Naše mesto navštívila delegácia zo Srbska. Primátor mesta spolu s pracovníkmi mestského úradu ju prijali v obradnej sále a pripravili aj krátku prezentáciu mesta. V útorok 9. apríla navštívila mesto Krupina Mária Barlovič, zástupkyňa veľvyslanca Srbskej republiky na Slovensku, spolu s delegáciou z Kisača, mesta v Srbskej Vojvodine, historicky patriacej do Bačskej župy. Táto oblasť bola domovom pre Slovákov, ktorí sa sem presťahovali v 18. storočí z územia dnešného Slovenska. Na mestskom úrade v Krupine ich privítal primátor mesta Radoslav Vazan a prednosta mestského úradu Jan Šufliarsky. Počas prijatia v obradných priestoroch mesta došlo aj k výmene darov a hostia sa zapísali do pamätnej knihy. Aký je účel cesty vašej na Slovensko? Došli sme ovde da ispredamo sa. Prišli sme podporiť delegáciu zo Srbska z obce Kisač a ich účelom návštevy je nadviazať a prehlbiť spoluprácu s týmto krásnym mestom. Čo sa vám na Slovensku najviac páči? Najviše mi se dopada to divno prijateljstvo. Najviac sa mi páči a zdá to bliske, bratske prijateljstvo medzi našimi národmi a takisto by som vyzdvihla aj ten nádherný prihovor, ktorý prednesol pán primátor mesta Krupina. Tako lepom i toplom dočeku. Hvala. Delegáciu tvorili nielen starostovia niektorých srbských obcí, ale aj zástupcovia školstva, hasičských a záchranných zborov a miestného oddelenia Matice Slovenskej. Dobrý deň všetkým Slovákom. Sme tu vlastne na pozvanie delegácia z Kisáča sa dostala do Zvolenu a sme za účelom tým, aby sme sa predstavili a vlastne nadviazali kontakty a styky s vašimi spolkami, združeniami, inštitúciami samozrejme, lebo my v Kisáči ako jedna z obcí, ktoré patríme mestu Nový Sad, sme väčšinové slovenské prostredie a samozrejme máme od materskej škôlky, školy, aj stredné školy máme vo vyučovacom jazyku slovenskom. A vlastne pred 250 rokmi naši predkovia z týchto končín sa dosťahovali na dolnú zem, takže fakticky patríme tu a naše korene siahnú z tohto prostredia Krupiny, Hontu, Hontianskych Nemiec. A aký je program vašej cesty? Docestovali sme v nedeľu, mali sme stretnutia našim hostiteľom, mali sme potom v Očovej taký jeden krásny kultúrno-umelecký program aj rozhovory. Súvisí s Maticou Slovenskou, lebo u nás Kisáči máme aj miestny odbor Matici Slovenskej, ktorý sa zaoberá samozrejme otázkami Slovákov žijúcich na dolnej zemi. A tak sme aj organizovaní ako v miestnej organizácii Matici Slovenskej v Srbsku, ktorej patríme po tej línii. Tiež máme ostatné združenia, ktoré naozaj sa radi stretávajú, aj majú nadviazané kontakty so Slovenskou republikou, čiže so srodnými takými spolkami a vymieňame si skúsenosti. Boli sme na Džetve včera, znamená druhý deň navštívili sme Džetvu aj okolie, Zvolenskú Slatinu. Dnes sme v Krupine aj v Hontianskych Nemcoch, takže tento kraj tak si troštička zhliadneme, aby sme sa väčšmej aj lepšie zoznámili vlastne s krajom, aby sme prezentovali naše spolky, združenia, aj inštitúcie, ktoré u nás fakticky existujú a pôsobia, aby sme na ten spôsob nadviazali spoluprácu a kontakty a verím, že to bude pokračovať aj v budúcnosti. Mesto Očova, alebo teda obec Očova, mesto Detva majú aj bohatú folklórnu históriu, takisto aj celkovo región Hont. Je náš folklór podobný tomu vášmu, srbskému? Podobný je niečo, je modifikovaný, ak tak môžem povedať ináč, ale tá hudba aj tá melódia, to je podobné a rád sa stretávajú naši folkloristi, čiže prichádzajú na Detvianský dvor aj už vyše 10 ročí sú tu prítomní, taktiež aj naši choreografi pomáhajú pri doriešení tých choreografií a všetko to, aby fungovalo tak, ako funguje. A popri tom sa tiež stretávame aj s inými folklórnymi súbormi, ktorými sme hosti, alebo ich uhostíme u nás Kisáči, Bačskom Petrovci a vôbec v slovenských prostrediach, ktoré sú prítomné našej Vojvodine. Hostia potom navštívili Hontianske Nemce, ktoré sú partnerským mestom Kisača.
Cieľom tejto návštevy bolo lepšie spoznanie fungovania samosprávy na Slovensku a posilnenie kultúrnych a spolupracovných väzieb medzi samosprávami Slovenska a Srbska.